šikovní stolári, aktívne tkáčske remeslo, ale aj súdržná včelárska komunita. Obec Rýchvald nájdete 10 km juhozápadne od Bardejova, svojou rozlohou dnes patrí medzi najväčšie oblasti. V minulosti na jeho území dominovali práve lesy, čo sa neskôr odzrkadlilo na samotnom pomenovaní dediny. História obce Rýchvald sa viaže k roku približne 1355. Názov obce vychádza od slova Rýchvald, čo znamená bohatý les. Ale ešte staršie máme nejaké pramene, čo sa týka rímskokatolického kostola, keďže tam sa v tých listinách píše, že on bol postavený ešte pri týmto rokom. Čiže domnienka je, že Rýchvald je ešte starší. Včelárstvo v Rýchvalde neostalo len historickou spomienkou na starodávne doplnkové zamestnanie tamojších obyvateľov. Skupina nadšencov túto vášeň poctivo pestuje aj dnes. Rýchvald je známy svojim medom, svojimi včelármi. Najstarší úľ v strednej Európe sa nachádza, alebo bol v obci Rýchvald. On sa teraz nachádza v úschove Šerifského múzea v Bardejovských kúpeľoch. Dedinka v severnej časti Bartošovskej kotliny ukrýva rôzne historické poklady. Jedným z nich je vzácny rímskokatolícky kostol svätého Bartolomeja Apoštola, ktorý patrí k najstarším kostolom v Šariši. On sa tak týči nad obcou, má aj pôvodný hradobný múr. A ďalšou pamiatkou významnou je pôvodný oltárny obraz z evanjelického kostola, ktorý namaľoval Bohuň. Súčasná podoba obce nadväzuje na požiadavky pulzujúcej doby. Veľkou rekonštrukciou prešiel priestor základnej školy s materskou školou. Pri škole vzniklo detské ihrisko, multifunkčné ihrisko, outdoorové ihrisko, čiže naozaj je to prístupné širokej verejnosti, ale je to hlavne aj pre tú školu. Aj v škole z pôvodnej kotolne vznikla cvičebňa. Teraz sa v priestoroch školy a škôlky v časti pôjdu vytvára nová trída pre škôlkárov, keďže každoročne sa narodí okolo 10 detí a kapacity neboli postačujúce. Kompletné opravy sa realizovali aj vo všetkých miestnostiach obecného úradu. Rýchvald sa môže takisto pochváliť úplne novým knižničným systémom. Čo je taký dosť veľký projekt, na ktorom sa ešte stále pracuje, je IBVčka, kde môže vzniknúť ďalších 30 rodinných domov. Zatiaľ sa pracuje na 7, ktoré sú už teraz vo výstavbe. Revitalizačné plány obce na najbližšie obdobie sú veľké. Rozsiahlej obnovy sa dočkajú miestne komunikácie, obyvatelia sa môžu tešiť i na novú oddychovú zónu, kde by mal vzniknúť veľký altánok, ukážková včelnica či jazierko.